A rybičky jsou pro nás asi ideálné. Pš, co je nuda? Pozri, tato malička, jaká krásná. Aké piruetky robí. Ale veď nič se s nimi nedá robiť. A to je na tom to najlepšie. Len im nasypeš žádlo a už si iba užívaš ten pohľad. A čo, celý víkend sa budem pozerať do akvária, kým ty budeš pracovať? Takže rybičky? Áno. Nezožeru ani veľa času, ani peňazí. A ktoré akvárium ste si vybrali? Toto. Toto máme za 300 eur. Komplet? Akvárium. Treba dokúpiť ešte filtráciu. Ja vám odporúčam, túto je za 80 eur. A tiež budete potrebovať UV lampu, tá stojí okolo 40 eur. A ktoré rybičky? Jednu túto veľkú. Koľko stojí? 50 eur. To je exotický druh. Viete čo, nie. Tak 10 týchto maličkých. Mm-hmm. Tie sú počom? 30 eur. Jedna bude stačiť. No a k tomu budete potrebovať aj nočné osvetlenie. Ďakujeme. Ešte sa popozeráme. Prečo? Ja ich chcem.